Už sme začali rozhovor? Nie, Ježiš, mne to úplne... Ja mám... Tak ja tu mám niečo úplne iné. To sú otázky na Ferra Joka. Ne, to sú zlé otázky. Toto sú úplne zlé otázky. Toto, ale tak toto mne... Ježiš, mne to vytlačilo úplne zlé. Tak nič, tak musím ísť z pamäti. Tak toto je prúser jak mraky. Kamaráti, dnešný deň mi nevychádza. Ja som si prichystala otázky na Filipa a vytlačila som si zlé strany. Filip. Nevadí, zachránime to. Zachránime to? Určite. Držte nám palce, pozerajte našu dnešnú zvedavú Zuzu. Ale ešte som si ich na teba vymýšľala včera večer, ešte ich mám v čerstvej pamäti. Hej, hej. Tak poďte s nami na prechádzku. Filip, veľmi som rada, že si si našiel čas a začnem teda prvú otázku. Ďakujem. Keby si nebol teraz tu, kde by si bol a čo by si robil? Teraz by som pravdepodobne ešte spal, pretože do rána do druhej som ešte pracoval. Aha. Nerobím za barom teda, že keby si niekto myslel, že prečo tak dlho, ale teda ja okrem toho, že aj som hudobník, tak vlastne aj veľkú časť tých svojich projektov manažujem. Mm-hmm. Takže je za tým aj veľa iného úsilia, veľa písania e-mailov, stretnutí a tak. Uh-huh. Takže mal som ešte dlhú noc, takže teraz by som asi spal ešte. Ako vyzerá taký tvoj bežný deň? Ten sa rôzne líši počas obdobia v roku. Uh-huh. Keď napríklad je turné, tak je to veľmi také, že hudobné to nazvem. Uh-huh. Ráno prvé, čo vstanem a po nejakej ranej hygiene, teda sa idem venovať husliam, komponovaniu, aranžovaniu skladieb a takto. Uh-huh. A potom, keď je obdobie, napríklad, že po turné, tak vtedy sa venujem veľa aj s tým svojim tímom spracovaniu, povedzme, jasne, videí, fotiek, nejakému PR a tak. Uh-huh. A potom vlastne, keď toto všetko ako keby odoznie, tak začne taká moja kreatívna myseľ zase vymýšľať, že čo nové by som urobil, aby to bolo zaujímavé. Aha. A vtedy proste kreujem, prinášam nejaké nápady a potom sa ich snažím aj zhmotniť. A toto je práve teraz také obdobie, aha, že vlastne počas korony väčšina umelcov teda oddychovala. Ja som mal... Počujem, že ide auto, bojím sa o teba. Ja som mal v obidvoch rokoch aj v 2020, aj v 2021 turné po celom Slovensku. Dokopy, aha, to bolo, tuším, nejakých 24 koncertov alebo tak. Aha. A plus som ešte mal aj taký projekt, sa to volalo, že Pod oknom, a to bolo pri úplne prvom lockdowne. Mm-hmm. A to som vlastne ako keby chodil po celom Slovensku a bolo viac ako 40 takých malých vystúpení na sídliskách. To bolo také špeciálne upravené auto, neviem, že či môžeme aj tú značku povedať. No jasné, všetci hovor, poznajú všetko. Red Bull energetické nápoje, majú také špeciálne upravené auto, má to aj také repráčiky, a my sme normálne proste prišli. Martin Kapralík mi nahovoril krásny voiceover, keď sme tam prišli, a to tam vlastne zaznelo. A ja som vyšiel na strechu toho auta a odohral som taký 10-minútový mikrokoncertík. Mm-hmm. A toto malo veľký úspech, takže tomuto sme sa venovali. Prepáč, to sa nečudujem, teraz ľutujem, že nebývam niekde na sídlisku. Áno, veľa, inak popri tej všetkej práci, ktorú ja robím a sú tie koncerty aj na tom turné veľmi prepracované, aj veľké, mm-hmm, tak paradoxne to na tom aute počas tej korony, to mi možno prinieslo najväčšiu publicitu. Lebo bolo to vo všetkých médiách, v hlavných správach, na všetkých televíziách, v printe, v online, to bolo naozaj virálne na sociálnych sieťach a tak. A to bolo super, lebo ono to malo aj taký iný trochu sociálny rozmer, že my sme v každom meste napríklad ku domovu dôchodcov vždy prišli, hej, že dohodli sme sa s primátorom, starostom, potom nám už začali volať a chceli, aby sme prišli, lenže potom už sme nemali aj toľko času. Hej. Lebo ľudia v podstate, oni hlasovali na stránke pod oknom.sk a tam vypísali, že kde chcú, aby sme prišli. My sme potom tú databázu vlastne zoradili od najviac hlasov po najmenej a takto sme vlastne dvakrát obišli celé Slovensko. Takže toto bola moja taká prvá korona, náročná. Potom boli turné, kostoly, synagógy, hrady, zámky a vždy sa snažím vybrať nejaké také unikátne priestory, aby to nebol proste taký ten náš starý komunistický kultúrak. Mm-hmm. A teraz je vlastne to obdobie, kedy vlastne turné žiadne nechystám. Sa snažím aj nechať priestor iným umelcom. Lebo... A čas na to, aby mohol dávať rozhovory. Ďakujem. Áno. Lebo teraz sa v podstate nejak otvoril trh a všetci začali koncertovať. A mám taký pocit,
že ani možno nie je toľko ľudí, koľko je už každý deň koncertov, a že možno nie je ani taká úplne kúpna sila, tak ja teraz pripravím jeden taký ešte v tomto momente tajný projekt, ale bude obrovský a bude to pre ľudí, ale bude to zadarmo pre tých ľudí. Wow. Áno. A stretávam sa väčšinou s takýmto, že wow, alebo že prečo zadarmo. A prečo nie? Áno, prečo nie, presne. Prečo nie? To, že ja sa snažím vždy aj niečo dať späť tej spoločnosti. A toto bude také, že... No, ťažko sa mi to teraz takto opisuje, keď nemôžem povedať ešte teraz, že čo to je. Aha. Ale ak to vyjde a vyzerá, že to teda vychádza a vyjde to, tak to bude unikátne podujatie také, že ešte nebolo také na Slovensku. To sa dá ešte vymyslieť? Niečo, dá čo sa. Ešte nebolo? Dá sa. Vždy sa dá. Vidíš, a napríklad aj tie tvoje koncerty na tom sídlisku. Áno. Za to tiež tí ľudia nemuseli platiť, stačilo otvoriť okno, áno, a užiť si tvoje umenie. Tvoju virtuozitu, ak to teda správne bolo, nazývam. Super bolo, že vtedy boli všetci ľudia doma. Či bolo ráno, po obede, večer. Publikum isté. Publikum bolo isté a naozaj tu ľudia si to užívali. My sme v každom meste dali aj 2-3 nejaké také krátke vystúpenia, potom sme sa presunuli do ďalšieho mesta, tak. Mm-hmm. Ľutujem, že tu teraz nemáš tie husle, lebo by som ťa postavila na strechu toho tvojho auta. Aby som chcela, aby si vyzahral. Moja strecha by to ešte zvládla, ale ty si prišiel na kabriolete, tak tam by to bolo ťažšie. Tak tam by to bolo jednoduchšie, dáme preč strechu a môžem ťa voziť po meste. To je ako, že dáme strechu preč, hej. To je iná relácia. Čo si robievaš na raňajky? Ja si moc raňajky nerobievam, ale moja snúbenica Ľudská, ona mi zvykne robiť, teraz som si obľúbil také kaše rôzne. Aha. A neviem ani úplne, čo tam všetko je. Aha. Vyzerá to ako nejaká taká ovseno-krupicová kaša s ovocím a tak. A chutí to super a úplne ma to zasytí na celé do obede. A ty vieš variť? Viem. A čo varíš rád? Najradšej varím ryby. Ja som inak taký vegetarián, že... Meso nejem, ryby jem. Áno, chápem. Hej, už som sa chcela smiať na tom, že prvá veta je, že varím ryby, ale inak som vegetarián. Áno, ale tak najradšej varím fakt. Akože, a meso kedysi, keď som nebol vegetarián, tak rád som robil teda meso. A dokonca ja som aj pracoval v reštaurácii ako mladý. Takže... O tomto mi porozprávaj. Ešte neviem, že či je toto kapitola života, na ktorú úplne tak rád spomínam. Akože nevadí. Vieš čo, to... Je to vzácne pre ľudí, ktorí dnes vidia úspešného huslistu, ktorý môže plánovať obrovské koncerty, obrovské veci, len tak bez toho, aby chcel od ľudí, aby za to platili. Už si môžeš dovoliť byť veľkorysý, ale aj ty si prešiel chvíľami, ktoré neboli easy. Určite, veď každý niekde začína. A jednoducho nie je hanba robiť. Ani, ja som robil dokonca, že aj v kuchyni. Ale aj za barom. Čiže čapovať pivo viem perfektne. Počúvaj, aj ja. Aj ja som predávala hot dogy a čapovala som pivo, hej. No, ale zase ja som tam spoznal za tým barom takých ľudí, že vďaka tomu proste, keď som bol napríklad v Amerike, spoznal som jedného právnika za tým barom, hej. Aha. Ktorý bol z Havaja. Tak sme sa skamarátili, že doteraz sme kamaráti, už som ho bol niekoľkokrát pozrieť na tam Havaj. Úžasné, takže vidíš. Človek môže... tak zdanlivo aj v niečom, čo možno nie je vysnívané, môže mu to dať nejakú skúsenosť, ktorá ho potom posúva. Mm-hmm. A predsa len aj za tým barom nie sú všetci tí ľudia triezvi, hej? Nie sú všetci tí ľudia niekedy aj najpríjemnejší. A to sú tiež skúsenosti komunikácie s ľuďmi. Hej. A to je také, že kde si to človek aj môže trénovať tú komunikáciu, hej? Lebo zase v tom bežnom živote nemôže poskúšať to, čo na niekom na bare. Ty keď hráš, tak ty komunikuješ s publikom? Akože počas toho hrania? Ja myslím tak, akože vieš, napríklad ja ako herečka, ja keď sa postavím na to javisko, tak ja presne cítim, ako tí ľudia so mnou idú alebo neidú, čo sa im páči, čo sa im nepáči a tak. Ako to vnímaš ty? To cítim aj ja a ja dokonca počas tých koncertov aj veľa rozprávam. Že ono, akože nie je počas hrania, hej, dohrá skladba. Mm-hmm. A ono to je vždy také spontánne, ja nemám nikdy nič nejak špecificky pripravené. Mm-hmm. A dobre, že aj tie otázky nemáš, lebo ja napríklad aj nerad viem otázky dopredu. Lebo je to potom také väčšie dobrodružstvo, keď človek nevie tie otázky. No na tom koncerte, tým, že rôzne veci som pozažíval v živote a boli to také vždy veci, že po niečom som túžil, ono sa to splnilo. Mm-hmm. Ale nie za to, že len tak sa to splnilo, lebo fakt človek, ak po niečom túži a ide si za tým a stále hľada nejaké dvierka, tak niekde sa proste otvoria. A takto som řekl, poďme ďalej trochu, nech mám aj kardio, kondičku. A takto vlastne aj tá spolupráca s Avril Lavigne, ktorú som mal, to je veľmi také inšpiratívne. Potom... Áno, to je tá slavná kanadská speváčka. Áno, áno.
Avril Lavigne. To aby ste vedeli, že áno, tam sme, hej, v tej časti sveta a v tomto priestore showbizovom, hej, svetovom. Áno, a ja aj keď mám pocit, že toto už som hovoril všade a miliónkrát, tak vždy sa stretnem s ľuďmi, že povedia, že nikdy som o tom nepočul. A to bude asi tým, že proste ja som to už veľakrát rozprával, ale nie teda všade to bolo. U teba ešte nie? Nie, tu je to premiéra, prosím ťa, pochvál sa. Ale teda bolo to také fakt, že krásne, že ja ako huslista, kedysi ešte klasicky, ja som klasiku študoval, tak som proste bol zatvorený doma v izbe. To je taký údel hudobníkov, že si zavretý doma a nikam nechodíš, ale len proste cvičíš a cvičíš. Koľko hodín denne cvičíš? Teraz už sa nemôžem priznať, ale niekedy to bolo aj 5-6 hodín. Teraz je to podľa potreby, že čo si žiada viac, či je to v tom danom období roka hudba, alebo či je to možno ten manažment. Ale teda napísal mi jeden kamarát, že či ho neprídem pozrieť do Ameriky, lebo on tam už bol na nejakom výlete. A ja spontánne hneď som si pozrel letenky, bola dobrá cena, tak som si kúpil, na druhý deň som bol v Las Vegas. A takto sme spolu prešli Ameriku, ale ja som sa s ním nejak nepochopil a kúpil som si zle tie letenky na zlé obdobie, takže on už odchádzal domov, ja som mal ešte ďalšie 2 týždne v Los Angeles. A teraz si To je strašný život. Ešte 2 týždne tam musím zostať. No ale si predstav, tak ja som mal vtedy, ja neviem koľko, v roku 2015 to bolo, to je 7 rokov dozadu. Nechci, aby som vypočítala, koľko si mal rokov. Áno, to akože podľa mňa som bol ešte proste dieťa. Niečo po 20-tke. Alebo áno, no. Tak teraz si ma predstav, že v korejskej štvrti ja sám s uslami na chrbte veľký kufor, lebo však na vlasy, vieš, ja si aj fen všade beriem svoj a tak. A kamarát mi odchádza proste taxíkom už na letisko. A som si hovoril potom, že čo s časom. Každý by šiel na pláž, alebo tam je kopec zabavných parkov a tak. A ja som už bol v Los Angeles dokopy od toho roku 2015 asi 7, pol roka, keď to spočítam. Ja som tam ešte naozaj nikdy nebol pri mori, že ani pláž som tam nevidel. Lebo veľká škoda, sú nádherné. Ja som sa pred pár dňami odtiaľ vrátila, takže... Víš, ja som zase iba na tej pláži bola, ale vidíš, ja som tam zase žiadnu kariéru neurobila. Ja som si povedal, že keď budem potom veľký už, takže potom si budem užívať. Že teraz som vlastne mladý, takže musím proste makať. Tak som si normálne vytlačil zoznam najväčších agentúr, najväčších manažerov svetových hviezd a chodil som klopať na dvere. Väčšinou ma vyhodili. A to bol ešte vlastne ten prípad, že otvorili dvere, ale niekde ani ma teda nepustili do budovy. Ale jeden deň vlastne som sa dal do reči s poličným hudobníkom na Walk of Fame, kde sú tie hviezdy na zemi. My sme si spolu zahrali, lebo ja som husel nosil tam všade proste so sebou. No a zrazu išla okolo pani z manažmentu Avril Lavigne a bolo to. Takže to je také, že... Americký sen po slovensky, tak, o môj Bože. Alebo slovenský sen na americký spôsob. Tak. A to je také, že vlastne takýchto príhod ja mám veľa zo života, s rôznymi, s Karlom Gottom mám tiež takúto podobnú príhodu. A vlastne ja som tak zistil, že nejak ten život, ani, ja neviem, či to aj nazvať, lebo každý to môže nazvať inak. Pre niekoho to môže byť vesmír, pre niekoho to môže byť Boh, pre niekoho to môže byť vlastne niečo vytúžené a tak. Ale jednoducho ten život nám dáva nejaké také príležitosti, možnosti. A väčšina ľudí si povie, že teraz nie. Ja mám kopec takých kamarátov, že dostanú nejakú úplne super ponuku a oni, že vieš čo, asi že tak o rok by som hovoril, ale teraz je tá ponuka, že teraz ti to prišlo, však možno aj potom by budú chcieť. Hej, že toto je to, že chodia tie príležitosti. Ja mám také heslo, že nemusíš plakať za príležitosťou, ktorú si premárnil. Určite ju využil niekto iný. Áno, a toto je presne úplná pravda. No a teda takých príležitostí všade chodí milión. A aj toto ja beriem ako príležitosť, že mne sa proste ozve takýto človek ako ty, ktorého sledujú 100 000 ľudí na sociálnych sieťach. No ale je to ťa. Tak. Je aj to... prosím ťa, ja môžem ráno sa prechádzať v lese s takýmto úžasným huslistom, prosím ťa. No, to ja mám to šťastie. No ale vyzerá to tak, že robíš niečo dobré, inak by ťa tí ľudia nesledovali, vieš? Vidíš, aj ty robíš niečo dobré, keďže ľudia sú zvedaví na to, ako sa budem s tebou rozprávať. Ha. No tak dúfam, že budú zvedaví. Určite, hej. Keď si teda spomenul tu Avril Lavigne, aj teda ostatných nejakých slávnych ľudí ako Karol Gott, tak mňa by zaujímalo, že na koho takého najslavnejšieho máš telefónne číslo? No máš... na Karla Gotta som mal. Aha, máš tu telefón? Pozri. Mám. Pozri, na koho máš. Na Avril máš? Na Avril Lavigne nemám, mám na jej manažment a mám na jej hudobníkov a na jej zvukára.
Aha, to je dôležité, hej. Ale inak ten zvukár je naozaj tak veľmi dôležitý a to množstvo aj tých divákov nie úplne si cení toho zvukára. Mm-hmm. Ja si dám okuliare, lebo už nevyšší na slnko. Ja si dám okuliare... Máš? Dioptrické. Mám. Nepomáhajú, dobre. Že vlastne ten zvukár je práve ten, ktorý preniesie ten zážitok z toho pódia tým ľuďom. Hej. Že pokiaľ na pódiu môže byť naozaj aj Beyoncé, alebo aj Avril Lavigne, alebo ktokoľvek iný, ale keď nie je dobrý ten zvukár, tak ten zážitok naozaj nie je taký. A ja som si dovolil toho zvukára priniesť aj na Slovensko dokonca. On teraz robí aj to Miley Cyrus, wow. S Olivia Rodrigo robí a s rôznymi inými Disney hviezdami. Hej. Patrí naozaj medzi akože top zvukárov. No ja som si ho dovolil priniesť aj do Bratislavy na Bratislavskom hrade, keď som mal koncerty. Takže asi tak vždy aj sebe, aj ľuďom sa snažím splňať tie sny a milujem kvalitu a proste priniesť tým ľuďom viac ako očakávajú, že oni zaplatia to vstupné, ktoré si povedzme, že teda, že nie je úplne najlacnejšie na tom koncerty, ale oni naozaj dostanú viac ako čakajú. A väčšinou aj taký teda je ten feedback a toto je také, že vždy sa snažím niečo nové a stále ísť o level vyššie, level vyššie, no len neviem, že čo budem robiť v 50-ke potom, lebo... Už teraz sa na to teším. Hádam sa, dožijem. Verím, že áno. Máš nejaký rituál pred koncertom? Ani nie. Ja milujem stať na pódiu. Pre mňa už keď stojím na pódiu, to je pre mňa vtedy také wellness. Uh-huh. A mávaš trému? Nie. Ako je to možné? Vôbec neviem. Môže to byť tým, že skúsenosti, uh-huh. Že človek postupne otupí nejaké takéto stresové áno, a trémové. Poď, uhneme sa autu. Emócie. Aha. Uh-huh. Ale ak niečo mám, že tak sem tam to býva, že strach, mm-hmm. ale z toho, že niekto iný tam ako keby zlíha, hej? Hej. Že na niečo sa zabudne, aha. Že vtedy majú proste prísť, ja neviem, že hostesky rozmiestniť sviečky po koridore v strede, alebo mm-hmm. proste, že niečo sa má udiať. A ja už v hlave na to myslím, že myslia na to aj oni, že toto je skôr také, že nemám, na tom pódiu už nemám kontrolu nad všetkým. Jasná, chápam. Kedy si zistil, že sa chceš venovať husliam? A ako? No, ja som to zistil asi podľa mňa, že keď som mal nejaké možno už aj 2-3 roky. Fakt? Uh-huh. Moja mama hovorí, že ja som sa musel s huslami narodiť, lebo... Počúaj, môj vnuk takto miluje gitaru. No? Proste od malička chodí a brnka si na gitaru. A to bolo presne tiež môj prípad. Na STV2 niekedy chodili prenosy Slovenskej filharmonie. Áno. Teraz to už nechodí, čo je inak veľká škoda. Ale ja som vtedy ako dieťa jedine vedel obsedieť pri tom, keď vlastne v telke išla tá filharmonia. Wow. Inak som stále plakal, proste ja som nebol teda že úplne ideálne dieťa, ktoré aha. by si ich chcela. A toto bol ten jediný moment. A už keď som začal hovoriť, tak som stále hovoril, že chcem husle, husle, husle. Hej. A odtedy ma to drží. A odtedy trénuješ a... Odtedy trénujem a niekedy som aj menej trénoval, niekedy ja. Môžem sa pozrieť na tvoje ruky? Môžeš. Ja si dám teraz okuliare, ja chcem vidieť ruky huslistu. Normálne. Úplne normálne, krásne, upravené. Si zručný aj v domácich prácach, alebo si nejak špeciálne dávaš na svoje ruky veľký pozor? Ešte práve toto je taký paradox. Teraz už si dávam viacej, budem mať za chvíľu 30, budúci mesiac. Mm-hmm. Ale sa musím priznať, že niekedy som si vôbec nedával na ruky pozor. Ja mám pomixovaný prst s ponorným mixerom. Vieš, mixoval som si niečo a potom som si takto... Vieš, že vytriem si to, ochutnám a stlačil som. Neverím. Ja neverím, že toto môže huslista spraviť. Môže. Môže. Alebo napríklad... Ale to ťa musela, ale to si podľa mňa akože skoro umrel od strachu, nie? Či vedel si, že rozchodím to? Vtedy vieš, ten adrenalín a to úplne nevnímaš. Aha. Ale napríklad, že to možno mnoho tu divákov, čo to teraz sledujú, nevedia. A stretávam sa s tým veľmi často, že dokonca... Že proste oni si myslia, tí ľudia, že on vie hrať na husle a že nič viac. Uh-huh. Ale ja reálne viem postaviť, že sadrokartonovú priečku, ja viem zvárať, no, ja viem normálne pajkovať, čokoľvek. Akože ja som ako dieťa bol veľmi taký, že mňa stále všetko zaujímalo. Uh-huh. Ja neviem, ja som jedno v dobe života chodil zo základnej školy a po ceste bol domov autoservis. Tak normálne som sa skamarátil, ja som chodil normálne, že 3 roky do autoservisu k jednému pánovi, a to som ja neviem, koľko som mohol mať, málo rokov. A tam normálne proste som sa zaujímalo to a učil. On bol rád, že tam má, hej, starý pán, on mal rád, že tam má proste niekoho, čo príde a sa pýta a tak. Potom jedno obdobie som chodil, tiež bol taký obchodík,
a oni, tak, keď, teraz už ani nie sú také obchody, že vie, že opravujú proste, že televízor a tak, teraz Európska únia to chce zmeniť, aby boli veci opravovateľné. Jasne. A aby mali dlhšiu životnosť, to sa aj Viktor Vince teší teraz. Áno, určite. Áno, ja sa tiež teším, ja som tiež celý život bola zvyknutá nosiť veci do opravy a nie vyhadzovať. No a tam som chodil určité obdobie života a mňa vždy všetko takto zaujímalo, takže akože ja sa nebojím ani nejakej manuálnej práce a práve, že to mám rád. A keby možno nehrám na husliach, tak idem do nejakého stavebného industria, tak. Ale zase teraz musím si už akože dávať pozor na to, lebo tak viem, že kde je to moje miesto, som hudobník a z toho žijem, s tým si zarábam. A teraz už si dávam viac pozor na tie ruky, ale kedysi akože hocičo. Kladivo všetko. Áno, čiže keby si nebol huslista, tak by si mal stavebnú firmu? Možno. Lebo napríklad ja som prešiel, keď som mal tak 14-15 rokov, ja som dokonca web stránky robil. No. Preto si ty teraz taký dobrý v tom manažmente a v tom všetkom, ja som, čo? Ja som hocičo vyskúšal, vieš, že mne sa, akože vždy som hral na husliach, ale namiesto toho, aby som išiel na, neviem, že na diskotéku, alebo ja neviem, že kam chodia mladí ľudia, lebo ja som iba doma bol a hral som proste na husliach a potom som proste robil... Potom som koncertoval a vypredával som sály a tak. Iné činnosti a tak, no. Takže vždy som sa proste o takéto niečo zaujímal. Ako dnes tráviš svoj voľný čas? Nemám voľný čas. Toto je inak môj voľný čas práve teraz. Ale toto nie je voľný čas, toto je práca. Ja som v tomto veľmi podobná ako ty, lebo ja si tiež myslím, že vlastne to, čo robím s radosťou, že to je vlastne môj voľný čas. Nie, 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 toto je čas práce. No, tak potom ja stále pracujem. Stále. Akú knihu teraz čítaš? Vieš čo, ja sa priznám, že vôbec nečítam knihy, lebo to by bol už voľný čas, vieš. To si nemôžeš dovoliť. Si nemôžem dovoliť. Ale napríklad, že keď mám také obdobie, že môžem si dovoliť robiť niečo iné ako prácu, tak veľmi rád si nejaký online workshop niečoho kúpim, zaplatím. Že v niečom, a učím sa, hej? A učím sa, že v niečom sa zlepšiť, vieš. Áno, ja ti rozumiem, hej. Veľmi ti rozumiem. Pichá ma to pri srdci, lebo na tebe to vidím, že proste stále ideš. A takéto, že fú, tak nič nerobím. Je to také, že každý máme 24 hodín rovnakých, ako keby na tejto zemi. Každý deň. A už je len na tebe, ak to využiješ. A teraz si len zober, že každý deň, keď robím ja, alebo ty, alebo niekto iný robí aj viac, jak my, lebo sú takí ľudia. Ale keď len si predstav, že by sme robili o hodinu viac, ako proste tvoj sused, tak za rok koľko máš? 365 hodín máš navyše. A to keď si rozdelíš na pracovný čas, že koľko, rozumieš, že koľko si nadbehneš vlastne dní, týždňov a za pár rokov, proste musí sa to niekde odraziť. No to je také, že raz keď leješ do toho pohára, tak on sa proste musí nejak naplňať a preteče skôr. Ja si pamätám, keď som si kúpila také akože prvé fakt, že dosť dobré auto, a som prišla na ten náš dvor, kde som vtedy bývala, tak susedia sa tak na mňa pozreli, že že máš dobrého frajera, že ti také auto kúpil, hej? A ja hovorím, halo, však ja robím od rána do večera, ja ako herečka robím preklady, hram v divadle, točím, učím, ako však ja nemám jednu robotu inak od do, ja proste robím 1 500 000 projektov, tak hádam, to nerobím iba kvôli tomu, aby som tam chodila, ale aj preto, aby som z toho mala nejaký finančný efekt. Áno. A ja si viem zarobiť na svoje auto sama, čuduj sa svete. Toto no, sa čudujú niektorí ľudia tiež. Závidia ti? Stretávaš sa so závisťou? Tak v mojom okolí mám veľmi prajných ľudí a snažím sa stretávať s takými ľuďmi, ktorí sú prajní a aj majú oni tiež nejaký úspech, takže nie je tam dôvod na to, aby zavideli. Ale sem tam samozrejme vždy sa nájdú ľudia. Ale nejak to nepociťujem ani na tých sociálnych sieťach alebo niečo. Počkaj na tie komenty pod našim videom. Kľudne, ako každý sa môže vyjadriť, ako voľne to vníma. A je to fajn, lebo proste musí byť aj nejaká tá diverzita, že niekomu sa to páči, niekomu nie. Takisto ako aj mne napríklad sa nejaká hudba páči a nejaká sa nepáči, ale... Aká hudba sa ti páči? Mne sa páči skoro všetko. Dobre, čo počúvaš, keď ideš v aute? Vieš, nič. Alebo fan rádio. Nič? Ty ideš v tichu? Ja buď idem v tichu, alebo fan rádio si pustím. Dobre, a keď ideš v tichu, tak si v hlave prehrávaš, alebo... Nie, keď idem v tichu, tak relaxujem. A má ten voľný čas. Tak to je, no, na semafore. Lebo ja keď zavriem dvere, tak zrazu je úplne ticho. Aha. A auto je celkom tak dobre vytlmené, že to proste človek, a ja vtedy všetko vypnem, nastavím si komfort na tom aute a už len idem, tak plachtím si. Kam chodievaš na aute? Kam cestuješ po Slovensku a kam rád cestuješ po svete? Kam chodím na aute? Na pracovné stretnutia. Takže na chatu, alebo k rodičom. Na koncerty, alebo teda snúbením s ním rodičom, k mojim rodičom.
Ale teda však ja vlastne auto používam 99% iba na prácu. Takže... Áno, to poznám. Ale ja to tak stále vnímam, že to, čo robím, nie je práca. Lebo to, keby bola práca, tak proste nemôžem robiť 10-12 hodín denne, hej? Mm-hmm. Že ja, aj keď už som unavený, ja to stále milujem, že viem, že ten výsledok sa proste dostaví. Už to mám niekoľkokrát odskúšané, že aj tento projekt, čo teraz pripravujem, možno to bude sledovať niekto, s kým som mal pracovné stretnutia, tak bude vedieť, ale je to náročné, je to veľký projekt, je to niečo, na čo sa možno aj ťažšie zháňajú peniaze, financie, ale má to naozaj tak veľký potenciál aj marketingový a jednoducho buduje to aj mne tú značku, aj tým partnerom. A ja z minulosti viem, že teda keď sa nevzdám, tak proste sa to dotiahne do toho úspešného konca a už potom, keď budem stáť na tom pódiu, a to pódium bude fakt, že iné ako bežné pódia, tak tie tisíce ľudí, lebo teda to je, bude také podujatie, že tam bude minimálne že 3, 4, 5, 6 tisíc ľudí, tak to bude potom to zadozučinenie a zase nejaký kúsok stupienok opäť hore niekam. Neviem ešte kam. Hej. Takto, keď už si hovoril o tých partneroch a o tých projektoch, ja viem, že ty ideš teraz na stretnutie do jednej televízie, že vlastne my sme dostali od teba čas hodinku pred tým stretnutím, tak ja navrhujem, aby sme sa otočili a pomaly sa začali vracať, aby si neprišiel neskoro. A už máme toľko času? Ešte, ja neviem. No, a máme ešte? Máme ešte, ale ešte kým prídeme k autu, dobre, kľudne. Akože pomaly, ja len nechcem spôsobiť to, že mi potom povieš, a ty si ma zdržala a ja som prišiel neskoro a oni si teraz myslia, že som neseriózny. Oni už ma poznajú, oni ma majú radi všetci. Hej, takže áno. To by bolo v poriadku pár minút. Čo si objednávaš v kaviarni, keď tam prídeš? Sojové latte s medom. Med väčšinou zabudnú. Týmto by som chcel pozdraviť všetkých barmanov. Bývalých kolegov? Aj bývalých kolegov tým pádom. Ale to je také, že oni to nechápu, že med do kávy. A no, pre mňa to je také kakao. Takže ja si toto dávam všade, že sojové latte alebo kapučino a tak. Ja si zase rada dávam čaj s mliekom. A tiež mi donesú čaj s citrónom a s medom. A hovorím, ja som si prosila s mliekom. Fakt, akože mám rada čaj s mliekom. Áno, to je taký ten anglický čaj, nie? Také rýchle otázky. Áno. Káva alebo čaj? Čaj. Aký? Bylinkový. Ja všetkým hovorím, ja keď vidím niekto, že pije ovocný čaj, tak vždy mi to príde také smiešne, lebo podľa mňa čaj má mať nejaký aj že účinok, hej, že či už to má ten teín, že je to zelený čaj, alebo čierny, biely, akýkoľvek, takže ťa to nabudí, alebo potom lieči, viem, najviac milujem proste rôzne liečivé, kaďaké bylinky, šalviu a tak, takže čaj. Pivo alebo víno? Ak, tak pivo, nealkoholické, alebo Radler. Ženy na podpätkoch alebo v teniskách? Podľa príležitosti. OK. Čo sa ti páči na ženách? Tak hlavne vnútro. Je to také klišé, ale teda s peknou a hlúpou babou sa dá vydržať, ale na najvyš tak jeden deň. Ale potom teda už si nemáte čo povedať, takže určite to musí byť niekto, kto je inteligentný, máte si čo povedať a proste máte kam ako keby smerovať aj v tom vzťahu a dennodenné veci proste rozoberať a tak, že toto má viena, akože nielen na partnerke, hej, ale proste akákoľvek žena, keď sa mám dať s niekým do rečí, a inak mne sa dosť často stáva, a to nielen pri žena, všeobecne, že ja aj kamarátov, ktorých mám, tak oni sú väčšinou, že majú 40 a plus, lebo ako keby niekedy mám taký pocit, že som tak príliš zažratý do práce, že s tými mladými si nemám čo povedať, také tie klišé proste, že tá čo, nie? Na cíge. Inak ja som východniar pôvodne z Popradu. To skadzí to z Popradu. No dobre. Takže hlavne to, čo má človek v hlave, je pre mňa dôležité. A musí byť samozrejme, že úprimný, dobré srdiečko mať a tak, ale to už človek aj vycíti, vieš, aj ty, keď si ma oslovila na rozhovor, keby si mi bola nesympatická, tak tu neprídem. Tak nemáš čas. Tak nemám čas. Máš radšej športové auta alebo vysoké auta? Skúsil som rôzne auta, aj športové, aj veľké, vysoké. A teda, že to športové je super, ale to je tak, že na jeden, na dva dni. Potom už ťa proste omrzí to, že to má tvrdý podvozok, to, že to žerie 15 alebo 20 litrov, hej. Takže potom radšej pohodlné auto, lebo veď v tom aute strávime toľko času, že ten komfort je už pre mňa taký viac dôležitý. More alebo hory? Som z Popradu, takže Tatry sú úplne moja srdcovka, ale radšej idem akože k tomu moru si oddychnúť.
Ešte ja som tiež taká, že strašne rada chodím na túry a rada sa prechádzam po lese, ale ak by si mi dal takto, že dovolenka, kam idem, tak ja potrebujem šum mora počuť. Že? Mm-hmm. Je to také ukludňujúce. Si ranné vtáča alebo nočná sova, aj keď do istej miery si mi na úvod už aj odpovedal. Vieš čo, som nočná sova a veľakrát som sa to snažil predstaviť, že stávam ráno o 6, aj o 5 a tak. Bolo to úplne super a chcel by som to ako keby mať tak stále, len problém nastane vtedy, keď príde obdobie, že sú v korporátne, firemné eventy, turné a tak a vtedy jednoducho nevieš ísť spať skôr a ideš spať fakt, že o tej druhej, tretej. To sa ti potom naruší a ráno o 5 nevstaneš, takže jednoducho je to údel toho, že sme hudobníci a chodíme spať neskôr. Máš nejaké guilty pleasure? Niečo, čo robíš rád a vieš, že by si nemal? Vieš čo? Ani nie. Aj tú stravu napríklad, že nejem, hej, že to mlieko, ja neviem, pšenicu, že radšej neviem, že nejakú rážnu múku alebo tak, špaldovú. Snažím sa zdravo žiť a neporušujem to. Proste fakt, že si to držím. Ty si cieľavedomý veľmi, to sa mi páči. Tak je to ako inak sa dostať na vrchol? Vieš, je to tak proste, že keď máš ten pohár a kvapkáš do neho každý deň rovnako, tak on postupne niečo sa vyparí, ale proste ono sa to naplní. Ale keby si nakvapkala do neho a potom 2 týždne nič, tak zase vyschne to, čo si tam dala. A nikdy ten pohár nebude plný. Takže najväčšia podľa mňa taká vlastnosť, ktorú potrebuješ mať, aby si aj niečo, hoci čo, čo robíš, proste v tom úspel, je tá vytrvalosť a tá jednoducho, že proste pravidelnosť každý deň, že to robíš. Na mňa sa pýtajú, píšu mi rodičia, deti, že tuto, ináč veľmi, akože neviem, že aj by som mohol ukázať nejaké videá, čo deti mi posielajú, lebo to je také milé, vieš, že deti hrajú na husle a že ich to inšpiruje tak, ať sa ma pýtajú, že a malo cvičíte na Žianko, poradte niečo a tak, nie? A sa pýtam, že koľko teda, že ten váš Janko cvičí, nie? Rád odpíšem tým ľuďom, že ktokoľvek napíše na Instagrame alebo na Facebooku, tak odpíšem. Osobne? Áno, ja osobne. A ja vždy hovorím, oni, no, a oni mi napíšu, že napríklad, že no, hodinu aj pocvičí, ale potom 2 dni nič. A napríklad, že je dôležitejšie, že radšej, že 10 minút, ale každý deň, ako keďže hodinu a potom dlho nič, alebo potom 2 hodiny a zase 2-3 dni nič. Že ono, tá konzistencia, konzistentnosť, proste to najviac ti dá v akomkoľvek, čo robíš, tak ten skill proste sa ti bude nabaľovať. Je nejaká dobrá rada, ktorú si dostal, keď si začínal, ktorou sa riadiš a ktorá ti tak blíka v hlave? Keď som bol mladý, teraz... To bolo dávno. Tak ja už mám z toho normálne, že už budem mať 30, že to už budem že úplne dospelý. Vieš, že to už ešte 20, keď máš, to už akože máš po 18, ale vieš aj tak stále, čo je 18, to stále deti sú to všetko, hej, aj sme boli. Ale už keď máš po tej 30, to už nie je také, že dieťa, to už si proste regulárne dospelý človek. Ale keď som bol akože tak, že som mal 17, 18 a tak, tak vždy, keď mi niekto starší, okolo 45 plus, hovoril niečo, tak si hovorím, že Ježiši, čo mi... Tak v hlave vieš iba, že čo mi to tento starý hovorí. Ale fakt mali tí ľudia pravdu a jeden taký pán mi hovoril, nemôžem teraz to zrekapitulovať presne, lebo boli tam aj určité expresívne výrazy. Môžeš, tu môžeš, všetko my to vypípame. Ale ja nenadávam vôbec, okay, vieš. Dobre, nepijem, tak nefajčím, nedrogujem, vieš. Že ja som taký až... taký divný prototyp hudobníka, vieš, lebo ľudia sú tak v spoločnosti zvyknutí, že hudobník automaticky, jasné, ten musí byť bohém, ten pije všetko jedno s druhým, takto si ľudia to hneď z úvodu myslia. No a čo mi ten pán povedal? A ja ho tak trochu napodobním, ten jeho hlas, on možno ja mu to potom pošlem, nech si to, že Filip, rob to, čo vieš, hej, úplne také, akože úplne jednoduché, proste, že fakt treba robiť to, čo vieš a to, to v čom máš talent a v tom sa budeš lepšia, v tom budeš dobrý. Lebo ja tiež sem tam vymyslím nejakú, a že mohol by som ešte toto popri hudbe a tak, ale nakoniec vždy sa vrátim k tej hudbe, že odsuniem potom nejaké tie bočné aktivity a najviac proste úspechu mi vždy prinesie to, v čom máš tú vášeň. Lebo keď tam máš vášeň, zabudneš na čas, si v takom flow, to dokonca sú také nejaké psychologické tieto, že... Ja som nie odborník vôbec na to, ale že keď si v takom, sa to volá, že flow, stave flow, tak vlastne prestaneš vnímať čas, si úplne ako keby zažratý do toho, čo robíš a vtedy najviac vieš aj naberať ako keby tie schopnosti a si to pamätať nejak v mozgu a tak. To možno nejaký odborník by vedel lepšie vysvetliť, ja som hudobník.
Ale na to, aby si vedel vycítiť, čo tí ľudia chcú a tak, tak tiež musíš byť otvorený, musíš to vedieť vnímať, cítiť, lebo ja si myslím, že každý ten koncert je tak trošku iný. Mýlim sa? Áno. Každý koncert je úplne iný. Aha, dobre, nemýlim. Akože sú tam väčšinou tie isté skladby. My máme vždy väčší repertoár. A je možné, ja zrazu počas toho, hej, poviem, že ďalšia skladba je a vyberiem inú zo zálohy nejakú, lebo cítim, že ľudia potrebujú oživiť, alebo že potrebujú trošku skľudniť, alebo tak. Pre koho rád hráš? Pre koho rád hráš? No, pre ľudí. Ale myslím, aké publikum, ja neviem. Intelektuálnejšie, alebo ja neviem, také akože všeho chuť, alebo no, ja neviem. No, takto, že všeobecne to moje publikum je veľmi také inteligentné, vzdelané. Aj to patrí k tomu, proste sú to husle, aj keď je to komerčný projekt, to, čo robím, je to v tomto momente filmová hudba, soundtracky tých najznámejších proste filmov, ja neviem, že Gladiator, Game of Thrones, Piráti z Karibíku a neviem čo všetko. Ale stále ja tam mám hudobníkov aj z celého sveta, mám tam, neviem, violončelistu, ktorý je pôvodom Slovák, ale v Izraeli pôsobí. Ešte predtým, než to bolo moderné, ja som u ukrajinských hudobníkov mal v týme a tak. Takže aj keď to je komerčné teda, stále to má veľmi vysokú úroveň a tí ľudia, naozaj tam chodia ľudia, ktorí chodia aj do filharmonie, do divadla, takže... Hej, chápem. Dokážu to absorbovať. Áno. Veľmi milé, srdečné, inteligentné publikum, tak by som ja pomenoval tých ľudí, ktorí tam vždy sedia. A na poslednom koncerte, ktorý vlastne som mal taký verejný, to bolo v Bratislavskej starej tržnici, tam som dokonca aj mou snúbenicu požiadal o ruku počas priameho prenosu. Tak v prvej rade, čo mňa tak najviac potešil fanúšik, v ten deň bol Peter Dvorský. Tak toto bolo také... A keď som videl... A to bol človek, ktorý naozaj patril medzi top 3 svetových tenoristov. A keď som tam videl s takým tým nadšením, to človek cíti, že človeku sa to páči, taký, ako tam tlieskal. Ja som normálne si potom, samozrejme, potom sa všetky médiá vrhli na ňo, že čo tam Filip Jančík, nie? Ale bolo veľmi milé, on tak krásne o mne porozprával a ja si to tak veľmi vážim, lebo to je človek, ktorý naozaj vie, že čo to stojí úsilia a že ako je náročné proste si ten dav strhnúť a mať naklonené to publikum. A to vieš aj ty, že musíš niekedy prísť aj na môj koncert, tak to verejne sa teraz pozývam. Ja prídem na tú bomba akciu, ktorá bude zadarmo. Dobre. Aby som ušetrila. Ja som tiež nejak veľmi šetrný, že vôbec nerozhadzujem peniaze a tak a skôr si šetrím, ako by som mal rozhadzovať alebo ja neviem, ukazovať nejaký luxus, ako teraz je to proste moderné na Instagrame a všade na iných sociálnych sieťach, že ľudia možno ale častokrát ešte, že aj to je to, že oni ani nemajú, ale aj tak ukazujú nejaký luxus, ktorý vlastne nejaký taký fejkový to nazvem. No, požičaný luxus, to je pekné. Máš dobre, ukáž, to sú drahé okuliare. Odfotím sa v nich, môžem? Odfotím, obyčajné. Vieš čo, ja by som chcela povedať na margo platenia za kultúru, že povedzme, ja som teda vyrastala ešte v socíku a vtedy bola kultúra dostatočne dotovaná, hej, že tie lístky do divadla tak naozaj nestáli veľa a rozdávali sa kdekade v podnikoch a ľudia sú zvyknutí, že vlastne na kultúru, keď idem, tak to je iba také niečo drobné, hej, že zo pár eur zaplatím a idem sa pozrieť, alebo dostanem to aj zadarmo. Ano. A častokrát si neuvedomujú vlastne tú obrovskú produkciu, tú prácu tých desiatok ľudí a to všetko, čo za tým je. Keď som začala trošku cestovať po svete a začala som kupovať lístky do divadla a na koncert za stovky eur, a potom som sa vrátila sem a zistila som, že lístok tu stojí, ja neviem, že 50, 60, 70, tak si hovorím, že wow, že aké tu máme priaznivé ceny. Áno, áno. A to ešte si povedal tých, že 50, 60, to sú ešte väčšinou tie najdrahšie vstupné. Hej. Ja tiež patrím medzi tých, nazvem to, že drahších umelcov, ktorí majú to vstupné neúplne nízke, ale... Ja niekedy tiež rád zájdem na nejaký koncert slovenského interpreta nejakého a keď vidím, že proste majú 12-15 eurové vstupné, tak jednoducho tá matematika tam nejako nevychádza, že ja niekedy fakt si hovorím, že oni aj možno ani na tie náklady ako keby nevybrali a to je smutné, lebo stáva sa tak, že aj ja dostávam od veľa ľudí ako keby taký input, že vstupenka zadarmo a tak a že nevideli sme sa aj niekoľko rokov alebo veľa mesiacov a potom sa ozú, že až však nejaké stupenočky, že nie sú. A ja mám tie koncerty vždy vypredané do posledného miesta, hej. Takže pre mňa každá jedna vstupenka, ktorú ako keby mám darovať, a nie je to povedzme, že nejaký sponzor, partner a tak, tak je to pre mňa ako keby reálne, že vyťahnutý peniaz vrecka. A raz ma to tak aj nahnevalo vnútorne, inak ja som veľmi taký, že mierumilovný a všetko tak v pokoji.
a tiež ma niekto takto prosil, to bol viac menej úplne, že cudzí človek, mm-hmm. že náhodou nejaké listočky na koncerti, teraz čo máte a tak, tak som aj vybral peňaženku mm-hmm. a normálne som im dal proste 100 eur. Akože nezobrali ich, mm-hmm. ale oni že nechápu. Hovorím, tak tu vám dám peňažky, že kúpte si, lebo že to je presne to isté, že keď vám dám stupenky, tak už ich nikomu inému nepredáme. Hej. A to si ľudia málo kedy takto uvedomujú, mm-hmm. že my vlastne z toho vstupného, ako keby jednoducho sa financuje prenájom toho miesta a väčšinou, keď je to miesto krásne, tak aj je drahé, hej. Veľa tak, svetiel, tak. Veľa dobrých hudobníkov, dobrý zvukár, tá technika, to sú naozaj také pálky, že... Mm-hmm. Nevedia si to predstaviť, čo všetko za tým je. Nie je to auto, ktoré im daruješ, sú to iba lístky na niečo, čo už aj tak budeš robiť, hej, či tam oni budú alebo nebudú. Ja takto občas ma niekto požiada, že chce sa ísť na mňa pozrieť do divadla. Poviem, OK. A teraz... mohol by som sa prísť pozrieť? Môžeš. Mama, my ja hráme teraz najbližšie, poviem ti. Ježi, ja tam spievam, ty s tvojimi ušami. To mi potom budeš musieť ešte povedať, že ako vnímaš teda aj ty tú hudbu. A to som chcela povedať, že ma niekto požiada o lístky, tak ja idem do pokladne, kúpim ich, áno. pripravím ich a potom je 6:45 a mi napíšu SMS. Kokos, my dnes nestíhame, prepáč. A ja som zaplatila za tie lístky 150 eur a teraz ako, čo mám urobiť teraz? Toto sa sem tam stane akože aj nám. Hej. Akože pokiaľ sú to lístky, ktoré idú partnerom, ktorí podporili to podujatie mm-hmm. finančne a tak, tak v podstate no, kúpili si ich. Ale hej. tiež to veľmi zamrzí, keď je napríklad, jasne. Že tí partneri chcú podarovať nejakým mm-hmm. svojim VIP klientom mm-hmm. a potom vidíš, že v tej prvej rade proste, že všade to je plné a zrazu v tej prvej rade, že vieš, že to boli tie partnerské a tam proste chýba už dva miesta, hej? Tak ja dve miesta, ja si zvyhol do tá dobré. No, z Popradu. Pozdravujem Popradčanov. A potom ja vieš, čo robím? Ja normálne robím, máme napríklad takú jednu skladbu medley, to aha. medley pre tých, čo nie sú z hudby, je, že to máš spojené z viacerých skladieb mm-hmm. do jednej. A ja nikdy ani sám neviem, koľko ich tam je, tuším 5, 6 alebo 7. Aha. A ja robím také, že my to zahráme a potom, ako keby, že ľudia hádajú, že aké to boli, čo to boli za skladby. Aha. A to sú seriálové zvučky aha. rôzne, že Simpsonovci, Priatelia, mm-hmm. Flintstonovci, mm-hmm. Addams Family a takto. A vlastne potom taký, čo najrýchlejšie nejak, vieš, uhadne uh-huh. a tak, a je niekde úplne vzadu, uh-huh. tak im dám, že upgrade, vieš, do business class wow. vodok, takže do prvej rady. Že keď náhodou, že niekto, že nepríde do tej prvej rady, tak uh-huh. ja takto ich pekne, že presadím, nech si to užijú. No. No, aké boli tie ďalšie otázky? 47, ja len, že máme posledných... Kým dokračujeme k auto kľudne, ešte stihneme nejaké. Ešte stihneme, napríklad, že čo ťa vie nahnevať? Vieš, čo ma vie nahnevať? Keď s niekým komunikujem uh-huh. a povie, že sa ozve a neozve sa uh-huh. a musíš ho potom bombardovať. Uh-huh. Také, že ja žijem aj vo Viedni, uh-huh. väčšinu času teda som vo Viedni uh-huh. a ja som tam zvyknutý na ten taký, ja neviem, ako to pomenovať, proste takéto rakúsko-nemecké, že tam sa ani na úrad nedostaneš proste bez termínu. To nie je tak, že tu prídeš desi na sociálnu poisťovňu, tam proste všade termín. Uh-huh. A teraz ja keď sa s niekým dohodnem, že to bude štvrtok a že sa vtedy ozve, hej, a on sa proste neozve, toto má vždy tak vie nejak vytočiť. Fú, ešte, že som dnes prišla na čas. Nech sem tam zvyknem aj ja meškať, ale už postupom času sa mi to akože darí zlepšovať, uh-huh. snažím sa si robiť väčšie rezervy aj medzi stretnutiami. Ale toto je také, že toto ma vie nahnevať, keď niekto ti proste zaklame, alebo proste mm-hmm. nedodrží slovo. Mm-hmm. Lebo dnes aj proste môžeš mať 30 zmluv, vieš, môžeš sa súdiť s ľuďmi a tak, mm-hmm. hoci čo, ale proste slovo robí chlapa. Takže keď niečo slúbim, tak to vždy treba dodržať. Čo ťa vie nahnevať na tebe? Na mne? Mm-hmm. Na mne, keď si náhodou na tvojom Instagramovom profile dlho času strávim, asi poviem, že pol hodina zabitá. Hej, na akých sociálnych sieťach ťa vedia nájsť tí, ktorí nás teraz sledujú? Ľudia ma vedia nájsť na Facebooku, vedia ma nájsť na Instagrame a vedia ma nájsť na LinkedIne. Ja milujem LinkedIn, neviem, či to poznáš. Poznáš? Ty vieš čo, furt sa mi tam nejaké žiadosti ukazujú a furt to dávam, že bokom. Ešte som to nejak, neprišla som na jeho chuť. LinkedIn, ja si dám opäť okuliare, lebo svieti slnko. Uh-huh. Že LinkedIn to je vlastne, nazvem to taký, že business Facebook. Hej, no. A kedy si to bolo vnímané tak, už že... Už ma krúti, keď sa hovorí o biznise. To, ne, čo sa týka nejakého, akože... Ja to všetko... vieš, koľko super ľudí som tam spoznal? Ja milujem marketing. Uh-huh.
a veľa marketérov tam vlastne mám, ale oni, vieš, zatiaľ čo na Facebooku sa dáva vo väčšine prípadov už v dnešnej dobe, že hoaxy a nenávistné komentáre, a tam ľudia rozoberajú proste, akože odborníci na všetko, tak na tom LinkedIne je to stále také odborné, že nejaký manažér tam dá, neviem, že analýzu marketingovú niečoho a dozvieš sa niečo nové, naučíš sa, vieš, a rád sa tak vzdelávam. Takže preto ten LinkedIn mne sa páči, že vždy tam naberám nejaké také, že nové skúsenosti a informácie zo sveta marketingu, alebo čo, tom hocikoho, hej, keď sleduješ modu, tak z mody, no ja marketing mám rád, tak... Jasné. Na TikToku nie si? Akože mám profil na TikToku, ale neviem, nejako to, tam, mi to tam nefunguje. Nie som tak dobrý ako ty v tom, vieš? Tak ja by som si rada pozerala tvoje videjka. Áno, tak áno, mám áno, také reelka zábavné, toto fungovalo, no, to som minulý rok do toho veľa času investoval. A to boli také ako keby zábavné videá, že kráčam niekde po ulici a vždy sa to menilo, hej, to mohlo byť aj vo svete, aj tu, hozde. A vlastne, že potkol som sa, že padol som a takým prestrihom som sa dostal na nové miesto. A to mali tie videá niektoré, že 50 tisíc, niektoré. Najviac video, čo mám, tuším, takéto reel má okolo 100 tisíc, ale majú inak takže 10, 15, 20 tisíc. Ale neviem, podľa mňa, že mladých ľudí, počkaj, vlastne teba sledujú akí ľudia? Toto mi prosím ťa povedz, lebo ja sa cítim, že som starý na tieto sociálne siete, ale čo si povieš potom ty? Na TikToku ma podľa mňa sledujú mladí, akože mladí? Fakt, že mladí. Tak potom niečo robím zle. Nie, podľa mňa len nemáš ako keby odvahu to tam skúsiť, lebo mladí ľudia sú vnímaví a chcú spoznávať veci. Mladí ľudia nie sú vyhranení, že toto ma nezaujíma. A hlavne si myslím, že mladí ľudia sú múdri. Sú. Len ich netreba presviečať o tom, že ty si ešte mladý, ty si taký blbý. Oni nie sú blbí. A toto je len u nás taký trend, lebo kde si v Amerike, takto tam 18 ročne majú už miliónové firmy. Vieš, to len tu je také, dokonca však ja mám teraz, aj už budem mať 30. A ja sa stretávam s takým bežne, že príjem na nejaké stretnutie. No, dobre, pán Jančík. A také začnú mi dávať otázky úplne, ako keby sa zbavili s dieťaťom. Že no a kto vám to vlastne, akože aká agentúra robí? A ja, že no, ja to organizujem. Že, no ale ako? A je, lebo niekedy v tých firmách je proste toľko manažérov. Jasné, áno. Nazvem to, že nie majú až takú výkonnosť, hej, tak veľmi diplomaticky. Hej. A oni potom niekedy nechápu, že tak mladý človek proste môže robiť aj niečo väčšie, hej? Lebo tak teda však ja mám okolo seba veľa ľudí, ktorých outsourcujem, že to nie sú, neviem, nejakí moji zamestnanci, ale proste vytvorený tým ľudí, ktorých stále si najímam proste na tú prácu, čisto tí svetelní dizajneri, zvukári, kameramani, fotografi. A toto je také na Slovensku, také, že si mladý, tak to musíš mať aspoň 40, aby si mohol mať takýto úspech, ako máš ty. Prosím ťa, tak buď taký láskavý aj tomu mladému publiku, ktoré na tom TikToku je, ponúkni im svoje umenie. Skúsim to. Skús to, prosím ťa pekne. Dobre, tak... Môžem sa tam ísť pozrieť, mám tam nejaké, tuším, 2-3 videá. 2-3 videá. 2-3 videá. Za dnes jedna mínus, Filip. Dobre, teď. Ja mám iné prednosti, ako... Dobre, ešte... Ale ináč to 2 a 2, to ja... Pardon. Som mu zachrypnutý, keď veľa hovorím vždy, že 2 a 2, ja sa to neviem, jak žijú na očík, proste celý život. Ja som mal kedysi frajerku, týmto ju pozdravujem, bývalú frajerku, a ona študovala, že prekladateľstva, tlmočníctva, tam proste slovenčina, všetko, čo musela vedieť. Ona ma stále opravila, ale ja doteraz neviem 2 a 2 nikdy. To proste je, to už ostane tak, a ja som na to aj celkom taký hrdý proste, že som východniara. Vieš čo, tak vynechávaj číslicu 2, hovor rovno 3. No, tam sa nepomýliš. Tak hovorí sa, vieš, bol taký jeden pán a on hovorí, že na východe nič nie je, ale tako, že pozri, ja som odtiaľ a máme tam aj dve, aj dva. Zabudla som na jednu otázku a keď teda sa bavíme celý čas o umení, tak len mi povedz, že čo ty a šport? No, toto je krásna otázka, lebo ja a šport, keď som bol malý, som hrával tenis. A potom som sa musel rozhodnúť, že tenis alebo husle, lebo na tenise musíš tu držať tú raketu v pravom uhle a pevný a na husle to musíš mať všetko také mäkké. Potom vlastne dlho nič a dlho ešte nič. Potom som mal permanentky ročne do fitka s jednou návštevou. To, ináč na toto som sa vždy videl na seba nahnevať. Vieš, že veľa peňazí som vyhodil, ročná permanentka, bol som tam raz. No ale teraz, ja som vlastne minulý rok na turné spravil takú vec a toto bola najlepšia investícia v mojej kariére, jedna z najlepších. Ja som si normálne na turné zobral vlastného fyzioterapeuta a on sa o mňa staral normálne, že 24-7, 2 týždne. A ja som sa cítil lepšie počas turné, a to si zober, že aj za deň dva koncerty sme dali niekde, hej.
že dvakrát vypredané v jeden deň a presúvaš sa a tak ďalej, že non-stop ideš. Ja som sa lepšie cítil počas turné ako pred a po, takže začal som vlastne odvtedy a teraz vlastne od minulého roka, od septembra, oktobra, chodím aj do fitka, každý deň chodím do sauny aj s tým trénerom. Ježe, čo je na tebe iné? No neviem, takto zvonka asi nič, ale cítim sa proste dobre, vieš, že fyzicky sa cítim veľmi dobre. Mm-hmm. A my to máme naozaj ťažké. Predstav si, že takto dvihni ruku a skúšu držať hodinu, ja sa vrátim z toho stretnutia, povieš mi, že či to bolo náročné. Vieš, a to je úplne taká poloha a ešte vlastne veľa ľudí si neuvedomuje, že my tie husle si vlastne dáme tuto medzi kľúčnú kozu a krk, ale my to nemáme len tak, ty no tlačíš s tou bradou a držíš si tie husle, lebo ty potrebuješ mať túto ruku voľnú, vieš. A teraz si zober, že tá krčná chrbtica dostane fakt akože zabrať a po tých 22 rokoch, čo na tej husle hrám, veľa aj huslistov napríklad, že úplne, že skončí kariéru, lebo má už chronické bolesti krčnej chrbtice a tak. Takže ja som si povedal, že nie, ja ešte som mladý na to, aby som končil a idem makať a cvičiť aj vo fitku. Perfektná. Tak ja sa budem tešiť, nech nám hráš ešte ďalších 100 rokov, 100 rokov. Ďakujem. O mesiac máš narodky, ceca, čo? O mesiac mám narodeniny. Okruhliny? Keby, aj adresu môžeme potom dole na ceste, keby niekto chcel darčeky poslať. Vieš čo, nájdu ťa na tých sociálnych sieťach. No. No, čo ťa dnes ešte čaká? Dnes mám ešte 3 stretnutia pracovné a potom by som chcel ísť, potom mám vlastne o tretej to fitko a potom idem do sauny a potom už hádam koniec na tento týždeň. Áno. Dnes je piatok, takže krásny víkend ti prajem. Ďakujem za tvoj čas. Ja tebe ďakujem, že si ma pozvala. Mala si tu samých perfektných hostí, rôzne celebrity, tak čest, že mohol som aj ja tu na tomto kamerovom zázname sa ocitnúť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tak nás nielen pozerajte, ale prosím vás pekne aj počúvajte. Ďakujeme.